Čau, chlapci! Čo robíte? Kokain, ale kokain je veľmi zlý. Veľmi zlý. Ale Mickey, kokain je veľmi super, Mickey, mal by si ho vyskúšať. Vyskúšaj ho, Mickey, vyskúšaj! Vyskúšať? Čo to do pič... Alexa, Bum! Posta, kurva! čo sa tu deje? Trava. Šňupací pes! Pomoc! Pomôžte mi! Pomoc! Potrebujem pomoc! Papuče! Pozrite, policia! To sú tí zlí ľudia! O nie, zlí ľudia! Zastrelte ho! Boom! Kokain! Toto video je paródia. A vy by ste nemali skúšať nič z tohto. Prosím, nefetujte. A keď hej, hľadajte pomoc. Ďakujem. Počkať. Vyzerám rozprávkovo. O nie.